kraj Čírka. Pracovitej ruky mala moja mama. So slzami v očiach by som ich najradšej vyboskávala. Keď v staršom veku niť do ihly navliekala, bola to silná energia, čo šiť ju práve hnala. Mamička, čo robíš? Musíš stále šiť? Zahoď ihlu, zahoď niť. Keby sa kilometre tvojich nití dali vrátiť späť, ušila by som pre teba, moja mama, oveľa krajší svet. Keby sa kilometre tvojho bôľu dali vygumovať, zasadila by som pre teba ružu, ktorá nevie plakať. Bôľ, zamotaný do nití, tíško zaspáva. Ihla došila šaty, ktoré už nič nevravia. Zabudnutá mama. 3 telegramy. Šedé prítmieva privítalo, keď do domčeka starého som vkročila. Po chvíľke sa ozval jej tichý hlas. Poď bližšie, neboj sa. V rohu postel, v mekej perinke, tíško ležala zvráskavená tvár. Prepáč, to ja som ťa volala. Mám 3 deti. Rada by som im telegramy rozposlala. Čo sa v nich píše? Iba to, že som ich milovala. Prečo neprišli? Pýtam sa zmetene. Mlkve ticho narušil šum padajúcich obálok. Pri hudbe Circum Dederum sa po zemi válali 3 neposlušné deti. A mojou myslou tancovali trpké slová. Zabudnutá mama.